So, dear Venerables, Dhamma friends, as mentioned earlier, we are going to have the last talk in this series of talks. So, may you all sit down comfortably and give the consent with sadhu, sadhu, sadhu. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Naso rajyati dhammesu dhammang sutva patissato viratta citto vedeti tanchana josaya tithati yatassa vijanato dhammang sevato chapi vedanang kriyati no pachiyati evang so charati sato evang apachinato dukkhang santike nibbanang vucchati ti. Dear Venerables, Dhamma friends, this was the last stanza Venerable Malunkyaputta recited according to his understanding to the Buddha. Milí priatelia v Dhamme, toto bola posledná stanza alebo verše, ktoré ctihodný Malunkyaputta zarecitoval Buddhovi. This is related with the mental objects, and when you are mindful, just like you have seen a form, heard the sound, smell an odor, enjoy a taste, and feels a contact, your mind comes to know an object. While you are mindful, prepared, we'll see what is going to happen. Toto súvisí s objektmi mysle. Keď ste všímaví, tak ako keď vidíme tvár alebo počujeme zvuk, cítime chuť, vnímame dotyk alebo cítime, tak podobne mysel poznáva nejaký objekt, mentálny objekt, a keď sme všímaví, tak sme pripravení vidieť, čo sa bude diať. So, just like an visual object as a distraction, even a mental object happens, one will not chase behind, one will not inflamed, one will not proliferate it by lust of that mental object. That means one may not carried away by the mental object a reason. Tak ako s vizuálnym objektom, keď je mysel všímavá, není rozptýlená ani udalosťou v mysli alebo mentálnym objektom, nebude ho nasledovať, nebude o ňom rozvíjať nejaké ďalšie myšlienky spojené s túžbou, chtivosťou, čiže nebude podmienená alebo nebude nasledovať takýto mentálny objekt, ktorý vyvstal. So due to the preparedness and the steadfastness of the mindfulness, he works, or that phenomena works in such a way that even one be met up with the mental object and undergoes the liking and disliking also. That means he feels the mental object, but he is not proliferating suffering. He is not proliferating defilements. Instead, he diminishes it because he understands the mechanism as we discussed yesterday. Tým, že je pripravený a že má upevnenú všímavosť, tak vidí, ako tento jav funguje, takým istým spôsobom, ako s vizuálnym objektom. Čiže aj keď vyvstane nejaký mentálny objekt, predmet, tak vlastne nenasleduje
to, že ho má rád alebo nemá rád, príputanosť alebo odpor voči tomuto mentálnemu objektu. Čiže nevedie k utrpeniu, nevedie k vyvstaniu ďalších nečistôt, a miesto toho pretože on vidí a chápe tento mechanizmus tak, ako sme ho objasnili včera. So to put into our contemporary language, while we are meditating, there may be daydreaming, fantasizing, remembering the past, or mental tension, or emotional thing can come. If yogi is being prepared and steadfast in the mindfulness, he or she will understand, I am no more in the primary object, I am no more in a visual object, I am no more in a sound distraction, no smell, taste, touch, but I am in a mental object, so much so the clarity. Takže vyjadrené moderným jazykom, keď meditujúci takto zotrváva, tak potom vystane myslenie, vystane fantazírovanie, denné snenie, alebo nejaké mentálne napätie, alebo nejaká emócia. Avšak keď je yogi pripravený, ak má upevnenú všímavosť, tak vie, že nezotrváva s vizuálnym objektom, zvukom, chuťou, vôňou, dotykom, ale je v mentálnom objekte. V tomto má jasno. So if he or she is with the quick wit, with the inferential knowledge, with deductive knowledge, he or she can understand as far as I am met up with the mental object, I am free of visual objects, I am free of sound objects, I am free of smelling objects or nose, I am free of the tongue and the taste object, I am free from the touch of the primary object or any other feeling of the body, because the mental object is domineering now. Ak má poznanie, ktoré vydedukoval alebo k ktorému dospel, tak pochopí, porozumie, že tak dlho ako je s mentálnym objektom, tak vlastne není s vizuálnym objektom, so zvukom, s dotykom, s chuťou, so žiadnym z telesných pocitov alebo vnemov, podnetov, pretože je ovládnutý alebo jeho myseľ je dominovaná mentálnym objektom. That very mental object coming and obsessing you, distracting you, cannot be a past one, cannot be a future one, it must be here and now. Práve tento mentálny objekt, ktorý vyvstal a ktorým ste osadnutí, tak to nemôže byť minulý a nemôže to byť ani budúci, musí to byť prítomný. So as far as your consciousness is connected with the mental object, or we can say mind consciousness, that cannot be a seeing consciousness, that cannot be a hearing consciousness, that cannot be a smelling consciousness, that cannot be a tasting consciousness, that cannot be a contact consciousness. So that advantage is there for the non-yogi, for the learned yogi, for the experienced yogi. Tak dlho ako vedomie je spojené s týmto mentálnym objektom, tak je vlastne v mentálnom vedomí. A vtedy nemôže byť v zrakovom vedomí, sluchovom vedomí, čuchovom vedomí, vedomí chuti, ani v dotykovom vedomí alebo pocitovom vedomí. Čiže yogi, ktorý je učený alebo skúsený yogi, on toto vie a to je k jeho výhode. This phenomena is called apical dominancy in our agricultural science. A tento jav sa v našom vede poľnohospodárstva nazýva, a to som nechytil, čo to pojem. We have been taught as agricultural students
when a dicotyledon plant is growing, the apical meristem is suppressing all the other meristems. The highermost meristem, highermost bud is suppressing lower one. Therefore, as far as the highermost bud is there, other buds, other secondary buds are dormant. They never grow. Čiže ako sa to učí v poľnohospodárstve, tak voľne opäť neporozumel som presne odborným pojmom, ale v princípe, keď nejaké rastliny, ktoré rastú vyššie alebo rýchlejšie, oni potláčajú tie, ktoré rastú pomalšie, sú menšie a vlastne oni nemôžu rásť, nemôžu vyrásť, pretože ten priestor a oni sú vlastne ovládnuté tými vyššími rastlinami, čiže tie nižšie nikdy nemôžu vyrásť. So this is not limited to the mental object. Even when you are with the visual object, other things cannot happen in the same phenomena, same mindset. So to understand that, you must have inferential knowledge, you must have deductive knowledge, you must have logical knowledge. That is why we are listening to Dhamma talks, and that is why we are sharing our experience each other. Čiže toto není obmedzené na mentálne objekty. Dokonca to isté sa deje, aj keď vnímame nejaký vizuálny objekt, tak vtedy my nemôžeme súčasne byť s mentálnym objektom, alebo sme s vizuálnym objektom. Avšak na to, aby sme to naozaj pochopili, musíme mať poznanie vzýšle z úvahy, z dedukcie, na základe logiky, a preto je dôležité počúvať výklady Dhammy a zdieľanie vzájomných skúseností. And therefore, the coming and met up with and confronted with the mental object is not a good thing in the first place. But the efficient yogi understand some of the good parts of it. As far as the consciousness is connected with the mental object, there won't be visual, sound, smell, taste, touch kind of distraction, and that is coming from the deductive knowledge, and that is that he or she can verify now under the nose. As far as I am in the mental object, can there be any visual or sound, smell, taste, touch? So to that, he or she must be in a experimental mood rather than regret or depressed mood. Áno, takže čo Stjogin povedal predtým, že asi tie mocnejšie rastliny potláčajú tie slabšie a nedovolia im ani vyklíčiť. Ďakujem. Čiže keď sa keď sa myseľ stretne je konfrontovaná s mentálnym objektom, tak yogi tomuto rozumie. Čiže z istej časti, tak ako keď sa myseľ zaoberá alebo zotrváva s vizuálnym objektom a je ním rozptýlená so zvukovým vnemom, vizuálnym vnemom, dotykovým vnemom, keď je v nich, nemôže byť v tom istom okamihu s mentálnym objektom. Čiže toto sa človek naučí na základe počúvania, na základe dedukcie, avšak teraz je na ňom, alebo na nej, aby si to overil v živej skúsenosti, alebo priamo pod nosom, alebo na vlastnej koži. Čiže tak dlho, ako je pozornosť na zrakovom vneme, alebo sluchovom, alebo čuchovom, alebo dotykovom vneme, tak v tom istom okamžiku nemôže byť v mentálnom objekte alebo v mentálnom vneme. Ale toto je niečo, čo je treba experimentálne overiť a skúmať v akomsi experimentálnom móde a nie byť z toho depresívny alebo mať nejaké výčitky.
that experimental mentality is what we call diligence, the vigilance, and that diligent and vigilant mind can understand, even though there is a mental object confronted with your primary object, that means breathing body in sitting or walking body of the walking still available. Čiže experimentálny mód znamená, že myseľ je pilná, je bdelá a pozorná, všímavá. Čiže takáto myseľ porozumie, pochopí, že keď je konfrontovaná s mentálnym objektom, tak to znamená, že stále v rámci toho vníma telo ako sedí, vníma telo ako kráča. Tieto vnemy sú stále k dispozícii. So, even that very yogi can verify the breathing body is here while mental object is there. Which one mind is selecting? What is the choice of the mind? Takže takýto yogi si môže overiť, že hoci vníma telo, ktoré dýcha, vníma tento vnem dýchania tela, tak a zároveň je tu aj mentálny objekt, tak pre ktorý z týchto objektov sa myseľ rozhodne. To je, akú voľbu si myseľ vyberie. So being both, knowing both available, after verifying even both available, who is selecting the mental object? Whose agenda? And does it help for your well-being? And who is controlling this? Takže keď vie, že oba sú k dispozícii, na základe toho, že si to yogi overil, tak potom, kto si vyberá mentálny objekt, koho agendou je vybrať si tento mentálny objekt, alebo keď si takto vyberá a zotrvá s týmto mentálnym objektom, vedie to k jeho dobru a k jeho prospechu, alebo kto to celé kontroluje. So this is a very good event or phenomena I want to study when we are given with so much of possible objects or possibilities or potential. What is the selection of a unmindful mind, and what if mind is mindful, that you yourself has to see under your nose 1001 times. Toto je veľmi dobrá vec, dobrý jav alebo stav na to, aby sme ho študovali, skúmali. Máme k tomu veľmi veľa možných objektov a možností a veľký potenciál toto skúmať. Takže čo si vyberie nevšímavá, nepozorná myseľ a čo si vyberie, na čo sa zameria myseľ, ktorá je všímavá. Čiže opäť toto je niečo, čo musíme vidieť, zažiť na vlastnej koži 1001 krát. So when we are not mindful, mind select and mind choose with whose agenda. Who is selecting is quite an interesting, and it is hilarious. It's quite an impromptu thing. Only when the yogi become mindful and when he come up to this bifork junction only, one or the other can verify it under one's own very nose. Nie sme všímaví, na základe čoho sa myseľ rozhoduje, na základe čie agendy, kto si vyberá, kto sa rozhoduje. To je veľmi zaujímavé toto skúmať, a je to taká výzva to skúmať a iba yogi, ktorý má všímavosť, keď má yogi všímavosť, tak potom sa dostane na toto rozcestie, kedy si môže overovať toto na základe svojej vlastnej skúsenosti. Alebo na vlastnej koži. Tak.
So if you are not mindful and unprepared, you will find fault with others or find fault with oneself in a masochist or sadistic way, and talking with storytelling and fabrication and proliferation. That is what we call literature. Ak není všímavý a není pripravený, tak vidí chyby v druhých, vidí chyby a obviňuje sám seba, je teda masochista alebo sadista a neustále hovorí, vypráva rôzne príbehy, ktoré sú vytvorené myslou. So, whenever someone is writing, fabricating and storytelling, making films, making drama, making short videos, we are looking at with open mouth to the other's junk. But hardly we observe it under one's very nose, and even for that you should have a lot of qualification. You must have a lot of experience, then only one day you can see the phenomena under your very nose. Keď niekto takto vymýšľa, píše rôzne scenáre, jeho mysel takto vymýšľa, píše scenáre, alebo robí rôzne drámy, natáča videá. Čiže my, keď vidíme takúto produkciu niekoho iného, alebo odpad, alebo vlastne to, čo vytvára mysel niekoho, tak my na to pozeráme s otvorenými ústami, avšak my to malokedy pozorujeme sami v sebe, alebo na vlastnej koži, čiže na to je tiež treba mať veľa skúseností a iba vtedy dokážeme takto sami v sebe toto pozorovať. So in Patisambhida Magga, that is what you call book of discrimination, it's an accepted book in the Theravada tradition. Venerable Sariputta is telling, when the mindfulness come up to the power of mindfulness, a powerful state, he says, Pamade na kampatiti sati balang, that is, even if you are not mindful, even you are unmindful, main thing is not to worry. Vidíme v knihe rozlišovania ctihodný Sariputta hovorí, že keď rozvinieme všímavosť tak, že sa stane mocná všímavosť, takýto mocný silný stav, tak aj keď nie sme všímaví, sme teda dokonca nevšímaví, rozptýlení, to najdôležitejšie je nerobiť si starosti. So therefore, when there is such a mishap, when there is such a unmindful state, there's a big lesson we have to learn. In order to get the maximum out of that, you have to go prepared and don't consider it as a mishap or bad luck. Just try to be, just met up with, just face the situation. A preto, aj keď nie ste všímaví, aj keď je mysel rozptýlená, ale nemali by ste to považovať za nejaké veľké zlyhanie z vašej strany. Naopak je to veľká lekcia, z ktorej sa môžete veľa naučiť. Ak ste pripravení, by ste to nemali považovať za nejaké veľké zlyhanie, ale nešťastie, ale mali by ste takéto situácii čeliť. But if you are not worrying and face the situation, you can see, yes, mind is worrying, mind is the mental object, but my breathing body is there, I can go to that safe heaven. Why it is not going? Čiže miesto starosti alebo trápenia sa nad takouto situáciou je lepšie iba rozpoznať, že v mysli sú starosti, mysel sa trápi a telo tu stále je, čiže prečo neísť do tohto bezpečného útočiska?
Because the primary object is very boring. It's very monotonous. It is not attractive. Instead, this mind-burning, bursting tension and the daydreaming, fantasizing is eventful. It is consuming you. So whenever such situation happen, untrained mind naturally dragged into this kind of worrying and entertaining mental objects. Je to preto, že primárny objekt je veľmi monotónny, neatraktívny, nudný, kým miesto toho to, čo vytvára mysel, je príťažlivé, farebné alebo pestré a zvodné, čiže mysel sa o to viac zaujíma a preto je vtiahnutá. Čiže keď sa toto deje, tak netrenovaná mysel sa prirodzene dostane do obáv alebo výčitiek a výčitiek v spojitosti s týmito mentálnymi objektmi. One another reason we can think is mind. The primary object will be very subtle. It may be very, very effortless. So therefore, the mind wish to take this eventful one according to the Western thinking, specifically Immanuel Kant, ergo cogito sum. I think, therefore I am. But mindful, the primary object is no more pursuable, so you are happy to be egotistic, dramatic part, even though it is torturing you, even though it is giving tension and the frustration, ergo cogito sum. I think, therefore I am. Ďalším dôvodom je, prečo takto mysel premýšľa, je, že niekedy primárny objekt sa stáva veľmi jemný a preto vyžaduje akoby extra úsilie s ním zotrvať a preto je mysel vťahovaná do premýšľania, myslenia a taktiež, ako sa hovorí v západnej filozofii, myslím teda som cogito ergo sum, čiže mysel je šťastná, keď takto akoby premýšľa, je v egu, je akoby egoistické myslenie, premýšľanie, myslím teda som, aj keď nás toto myslenie mučí alebo nakoniec vedie k našej frustrácii, ale aj tak my máme silný zvyk takto zotrvávať v myslení. Máme pocit, že keďže myslím, tak aj som. Well, otherwise you may think your creator God, omnipotent, omnipresent God is pulling your mind into the mental object. These are the possible options, but if you observe, there is nothing other than your idiotness, nothing other than your craving that make the decision. Inak si môžete myslieť, že nejaký Boh, stvoriteľ alebo všade prítomný všemocný Boh vložil vašu mysel do tohto myslenia, alebo si môžete myslieť, ďalšia možnosť je, že nedá sa nič iné robiť, iba byť v tomto myslení. Avšak nakoniec toto je iba váš vlastný idiotizmus a vaša vlastná hlúposť a nič iné ako vaša priputanosť a túžba, ktorá podnietila toto rozhodnutie. Čiže nie je iný dôvod takto zotrvávať v myslení. A taktiež ďalší dôvod, prečo sme vťahovaní do myslenia, je, že primárny objekt je často veľmi jemný a zotrvávanie s ním vyžaduje úsilie. A preto mysel často, ona chce radšej byť v myslení, v premýšľaní. Ako sa hovorí, myslím teda som. Čiže my sme šťastní, alebo my sme radi v takejto ego identite, alebo v takomto egoistickom móde, aj keď nás to mučí a vedie to k našej frustrácii. So for beginners, usually under such wavering situation or compromising situation,
asked to go to the primary object and take refuge and dwell in the safe haven. Preto pre začiatočníka, ktorý obvykle podlieha takémuto nie váhaniu, ale áno, takéto nestálosti, že je stále vťahovaný do myslenia, tak je lepšie, keď zotrváva na primárnom objekte, príjme u neho útočisko a takto v ňom zotrváva ako v bezpečnom mieste svojho útočiska. Once he assured whatever the trouble with the mental object or maybe visual, sound, or he has the free access to the primary object, that once he gain that kind of a confidence, can ask that kind of a yogi not to go back to the primary object, but still be in the mental object or distraction and be aware that you otherwise if you have preparedness and the mindfulness, what a kind of a gushing flood you are in. Now you are still in the vulnerable area, but you are gaining huge amount of knowledge. You are controlling everything within your capacity, and you know the value of the preparedness, value of the mindfulness, value of your past experience. Now some or the other you can struggle, you can balance, you can find the equipoise point, even still you are, or while you are in the mind object. Takže keď ste si istí, že dokážete zotrvávať, že nasledovanie myšlienok, alebo keď ste v premýšľaní, tak to vedie k trablom a zároveň máte schopnosť zotrvávať na primárnom objekte a zotrvávate v ňom alebo na ňom s dôverou, získali ste už túto dôveru, tak potom môžete skúšať ísť aj do tohto premýšľania, myslenia, do mentálnych objektov. Potom yogi môže byť požiadaný, aby stále zotrvávajú na primárnom objekte, aby si bol vedomý toho, ako je mysel rozptýlená týmito mentálnymi objektami, pretože ak je pripravený, ak je všímavý, tak aj keď sa objavuje táto záplava myšlienok, a vie, že to je stále akási zraniteľná oblasť, ale zároveň z toho je schopný, alebo je možné získať veľké poznanie. Čiže keď to dokáže kontrolovať, ovládať svojou všímavosťou a pozornosťou a je pripravený a pozná hodnotu tohto, tak potom sa snaží o to, aby získal túto rovnováhu a túto schopnosť práve v tomto bode. Čiže zotrváva s primárnym objektom a má v to dôveru a zároveň je v sekundárnych objektoch v týchto myšlienkach. So it is like you are in the battlefront, you are face to face with the enemy, you can run back and go into the bunker, or just face with the enemy. No mercy. If you become first, enemy is finished. If the enemy is going to get the chance, you are to finish, you have to see the end. So likewise, it is a real living. It's an action-packed, it's a dramatic event. I think each and every one of us has to go through it, whether you like it or not. Je to podobné, ako keď sme na boisku a stojíme tvárou v tvár nepriateľovi, tak my musíme čeliť tejto situácii. Tento nepriateľ je nemilosrdný, čiže buď zomre nepriateľ a my vyhráme, alebo vyhrá nepriateľ a to je náš koniec. Čiže je to naozaj akási dramatická situácia a myslím si, že každý jeden z nás týmto musí prejsť alebo prechádzať, či sa mu to páči alebo nepáči. So I don't know each one of you
how much is prepared for that kind of thing. If you have other important thing in the life and you may postpone this regarding these worldly matters, or if you are really fighting for in this very life kind of a motivation, motto, each and every moment, whether you are sitting, walking, day-to-day activities made up with visual objects, sounds, smell, taste, touch and mental object, is a great opportunity you to grab hold the chance. So you have to be very efficient, you have to be very meritorious, you have to be very skillful. Takže neviem, do akej miery každý z vás je na to pripravený, alebo máte v živote nejaké iné veci, ktoré riešite a sú pre vás dôležité, nejaké svetské veci a týmto to odkladáte. Avšak keď máte ako svoje motto v tomto živote, ak máte svoju motiváciu v tomto živote, tak potom v každom okamihu, deň čo deň, kedy zažívate vizuálne objekty, zvuky, chute, tvary, dotyky, mentálne objekty, to všetko je pre vás veľkou príležitosťou, veľkou šancou, ktorú môžete využiť, ak ste pripravení a ak máte na to zásluhy a dostatočnú zručnosť. So to go back to Venerable Malunkyapputta's presentation, he says, when the firmly mindful, one knows an object, one is not inflamed by the lust for the object. For one, diminishing suffering thus, Nibbana is said to be close by. Vrátime sa späť k prezentácii ctihodného Malunkyaputtu a on hovorí, že pre toho, kto má pevne ustanovenú všímavosť, tak on pozná objekt, mentálny objekt, avšak není zasiahnutý chtivosťou a túžbou v spojitosti s týmto objektom a tieto mentálne nečistoty sa naopak umenšujú a utrpenie sa umenšuje a pre neho nibbána není ďaleko. So this is so far how Venerable Malunkyaputta is interpreting what the Buddha mentioned. Seeing, merely just seeing. Hearing, that's only mere hearing. And other feelings, smell, taste, touch, just this feeling. And mental objects, just mental objects. Don't proliferate. And the Malunkyaputta is giving this much of interpretation, and that is why I was telling in the Bahya Sutta, this kind of a interpretation is not there. The crux of the meaning, the gist of the meaning is there. So Malunkyaputta Sutta, in that way, very compassionate for people like us, because we need some kind of a spoon feeding. For them, this is good. Takýmto spôsobom to ctihodný Malunkyaputta interpretuje v spojitosti s videním. Vo videní je iba videné. V počutí je iba počuté. V chuti, dotyku, v mentálnom objekte je iba mentálny objekt. Není žiadne ďalšie premýšľanie, uchopovanie alebo konceptualizovanie. Čiže Malunkyaputta dáva takúto interpretáciu a v Bahya Sutte nemáme túto interpretáciu, ona tam nie je, avšak je tam esencia, alebo akési zhrnutie, alebo esencia. Čiže preto je to veľmi súcitné, že máme túto Malunkyaputta Suttu, pretože je to pre nás niečo ako krmenie. My potrebujeme to mať takto vyložené, pretože je to pre nás niečo ako krmenie. To je pre nás veľmi užitočné. So once that episode is finished, when Venerable Malunkyaputta is telling,
It is in such a way, Venerable Sir, that I understand in detail the meaning of what was stated by the Blessed One in brief. And then the Buddha says, good. He says, good, Malunkyaputta. It is good that you understand in detail the meaning of what I was stated by me in brief. That is, we are going to go to another episode in the drama. Keď táto epizóda končí, tak potom ctihodný Malunkyaputta hovorí Budhovi, že vznešený, že týmto spôsobom som ja podrobne pochopil to, čo požehnaný povedal stručnosť. A Buddha na to hovorí, dobre, veľmi dobre, Malunkyaputta, je to dobré, že ty si takto podrobne porozumel, pochopil to, čo ja som vyjadril v stručnosti. So we have to say thank you, Malunkyaputta. So we have to say thank you, Lucas. Yakwen, Malunkyaputta. Yakwen, Lucas, we are going to go to the next episode. Čiže my musíme teraz povedať ďakujeme Malunkyaputtovi a ďakujeme ctihodnému. A teraz... Lucas, ďakujeme Lucas. Ďakujeme Lukáš. Ďakujeme Lucas. Ďakujeme. Thanks to Venerable Dhammajiva. No, that is at the end of the talk. Wait. To bude až na konci rozpravy, na to ešte počkajte. And then, Venerable Malunkyaputta, after how do you call, having a very rejoiceful, and having that kind of the dialogue with the Buddha, then the Venerable Malunkyaputta, having delighted and rejoiced in the Blessed One's words, rose from the seat, and after paying homage to the Blessed One, keeping him on his right, departed. A potom ctihodný Malunkyaputta s radosťou v srdci ukončil tento dialog s Budhom a potešený vstal úctu vznešenému, obišiel ho trikrát po svojej pravej strane a potom sa vzdialil, potom odišiel. So then, after leaving, after getting the instructions and the dialogue, and once he left the place, the dwelling alone, as he promised at the beginning of the sutta, withdrawn, diligent, ardent, and resolute, by realizing it for himself with the direct knowledge, he came to understanding of the teaching of the Buddha. A potom, ako sa vzdialil, potom, ako obdržal inštrukcie, sa odobral na osamelé miesto, tak ako slúbil, ako sa zaviazal na začiatku suty, a takto zotrvávajúc s ústraní alebo s odvrátením sa, zároveň vytrvalý, pilný, energický, rozhodný, priamým osobným poznaním prenikol alebo pochopil učenie Budhu. So all of you have been delighted and rejoiced in these words and the sutta. You must make sure individually to facilitate dwelling alone, eko, withdrawn, upakatto, diligent, apamatto, ardent, atapi, resolute, pahitatto. So make sure you are facilitating that, and that must be your livelihood in order to have the same results like Venerable Malunkyaputta. Každý z vás by ste sa mali tešiť, mať radosť z slov tejto suty a tiež by ste mali dbať na to, aby ste každý individuálne
zotrvávali o samote s odvrátením sa, pilní, rozhodní, odhodlaní, dbať na to, aby ste mali tieto kvality. Toto by mal byť spôsob vášho života, tomu, aby ste dosiahli taký istý výsledok ako ctihodný Malunkyaputta. So, Venerable Bhikkhu Bodhi is giving the translation, the conclusive remarks, destroyed is birth. The holy life has been lived. What has to be done has been done. There is no more for this state of being. And the Venerable Malunkyaputta became one of the Arahants. Ctihodný Bhikkhu Bodhi na konci prekladá tiež záverečnú poznámku. Zničené bolo zrodenie a smrť, dovršený bol svätý život, urobené bolo to, čo bolo treba urobiť, není treba spraviť nič ďalšie. A s týmto sa ctihodný Malunkyaputta stal jedným z arhantov. And in the Bahya Sutta, Buddha gave very shortened form, and the same result. Venerable Malunkyaputta took enough time and gave his interview report, gave his interpretation, gave his understanding, and the Buddha confirmed it. And then he went to the forest and dwelt in such a way, so he also achieved the same like Venerable Bahya. Bahya Sute Buddha dáva to isté učenie v krátkej forme, ale s rovnakým výsledkom, a Malunkyaputta dáva Budhovi svoje pochopenie, svoju interpretáciu, ktorú Buddha potvrdzuje, a na to sa uchyluje do lesa, kde zotrváva a dosiahol ten istý plod alebo výsledok ako ctihodný Bahya. The Bahya was not a Buddhist monk, but he was a recluse, and the Buddha gave the same respect, just like a Buddhist monk, because he achieved it. But Venerable Malunkyaputta is a Buddhist monk. After learning, it happened him to practice little, then only he goes to the final destiny. Bahya nebol buddhistický mních, ale bol to asketa, a Buddha mu vzdal rovnaký rešpekt alebo úctu, ako by bol buddhistický mních. Ale ctihodný Malunkyaputta bol buddhistický mních a potom potreboval ešte nejaký čas alebo trochu praktizovať o samote v lese, aby dosiahol svoj konečný cieľ alebo osud, naplnil svoj konečný osud. So out of you all, I don't know how many Bahyas or how many Malunkyaputtas, and my wish or my end remark was, be mindful and take maximum, provide maximum facilities and try to understand the truth of the Dhamma, and that is the best way we can respect the Buddha. Neviem, koľký z vás budete, ako sa stanete Bahyami alebo Malunkyapputtami, ale môjim prianím na záver je pripomenutie, buďte všímaví a využite na maximum svoje schopnosti, snažte sa porozumieť pravde Dhammy, a to je ten najlepší spôsob, ako ctiť alebo ako vzdať úctu Budhovi. That's all for the day. That's the end of the series. Thank you very much for listening. Thank you, Bhante, very much for sharing your time and knowledge with us. And we really hope to see you next year in real person at Yawarya. Yeah, we have to accumulate a lot of merits, do good deeds,
and definitely our wishes will be fulfilled. Yes, good. So we'll keep on practicing all year round. So Yes. we have all these merits. That is what I meant. Thank you, Bhante. Welcome. Thank you. Yeah. Sadhu. Sadhu, sadhu, sadhu. So I am getting... Thank you, Lucas. Yes, I am getting disconnected from this end. Thank you for everyone help promoted this phenomena. Thank you very much, Venerable. Theruvan Saranai, Theruvan Saranai.